Teraz nám porozprávajte nejaký príbeh. Keď budete pripravená, začnite. Začínajúca herečka. Môžem to zahrať inak? Nie, ďakujem. Dovidenia. A tvrdohlavý pianista. Budem hrať, čo chceš. Nie, už je neskoro. Máš padáka. Sú dokonalý pár pre fantastický filmový zážitok. Počula som ťa hrať a... Zvláštne, že do seba všade narážame. Verím ti. A tvoja hra bude mať úspech. Splní sa ti sen. Raz, dva, tri, štyri. Ideme na vec. Nezmeškajte slovenskú premiéru. Pre každého to bude zážit. Oscarového romantického príbehu. A to je koniec. La La Land. V sobotu o 20:00 na Doma.